Možnosti práce v dopravnom podniku, jarné upratovanie v mestských častiach či krúžky v telovýchovnej jednote Sokol. Aj toto sú témy dnešných správ v TVR. Vítajte. Dopravný podnik Bratislava aj naďalej hľadá vodičov. Záujemcom ponúka viaceré benefity. Zamestnávateľ vezme aj vodičov zo zahraničia. Dopravný podnik Bratislava momentálne zamestnáva viac ako 1500 vodičov, avšak každý rok pri tomto počte časť z nich odchádza a aj preto sa dopravný podnik rozhodol prijať ďalších vodičov do zamestnania. Náborom sa zaoberáme kontinuálne, ale je dôležité spomenúť, že napriek náročnej situácii, ktorá sa dotkla všetkých dopravcov na Slovensku, zabezpečuje dopravný podnik všetky spoje podľa cestovného poriadku a robíme naozaj všetko preto, aby sme minimalizovali dopad na cestujúcich. Šoferovanie ma vždycky bavilo a tu som si to mohol splniť, takže ja to mám ako psychohygienu, oddych. Pre niektorých to môže byť náročné, ale pre mňa je to oddych. Každý by si to mal vyskúšať, nech vie, o čom to je a aké to je šoferovať taký veľký kolos. Na to, aby ste sa stali vodičom mestskej hromadnej dopravy, musíte spĺňať určité kritériá. Jednoznačne tým kritériom je vek vodiča a potom vodičský preukaz s oprávnením skupiny B. A ak je to vodič, ktorý má iba Bčko, takzvané môžeme mu vlastne podniknúť rozšírenie tohto oprávnenia v našej podnikovej autoškole. A ak je to už profesionálny vodič, ktorý má rozšírené vodičské oprávnenie, tak v tom prípade ponúkame týmto vodičom aj mimoriadne zaujímavý a atraktívny náborový príspevok až do 4000 eur. Vzhľadom na dlhodobý nedostatok kvalifikovanej sily plánuje dopravný podnik Bratislava prijať aj vodičov zo zahraničia. Vítame možnosť udeľovania národných víz. Už v minulosti sme robili úspešne nábor napríklad na Ukrajine alebo v Gruzínsku a aj z Ukrajiny máme doteraz najviac zahraničných šoférov, ale aj ostatných zamestnancov napríklad v administratíve alebo na technických pozíciách. Momentálne sa zaoberáme náborom aj z ďalších krajín, ktorých príslušníkom je možné udeliť národné víza. Pre TVR Valeria Konevých. S príchodom jary už tradične začína aj jarné upratovanie. V každej mestskej časti sa v tomto období pristavujú veľkokapacitné kontajnery. V nasledujúcej správe sa pozrieme, ako prebieha jarné upratovanie v Petržalke. Jarné upratovanie je už každoročnou tradíciou pre mnohých. Aj tuto jar pristavia samosprávy veľkokapacitné kontajnery. V Petržalke ich pristavili už začiatkom marca. Nachádzať sa budú v rôznych lokalitách. Mestská časť Petržalka pravidelne dvakrát do roka na jara na jeseň pristavuje veľkokapacitné kontajnery vo vytipovaných lokalitách Petržalky s tým, že snažíme sa tie lokality obmieniať, aby to bolo fér voči obyvateľom. Veľkokapacitné kontajnery tento rok na jar sú v Petržalke umiestnené od 4. marca až do 3. apríla, s tým, že zber prebieha vždy pondelky, stredy a piatky od 12. do 18. hodiny. Stáva sa, že teda tým, že ten záujem je naozaj veľký zo strany obyvateľov, tak sa aj viackrát tento kontajner za deň naplní, vyprázdni a potom sa zase dovezie späť, takže obyvateľia sa nemusia obávať, že by sa už ten ich odpad do kontajnera nezmestil. Ide o bezplatnú službu, ale aj úžasnú príležitosť pre obyvateľov, ktorí sa takýmto spôsobom môžu zbaviť objemného, nepotrebného odpadu. Vždy sa nájde nejaký taký, že každý nemá auto, alebo do osobného auta sa to nezmestí, nevie sa to na zberný dvor odviesť, tak je to výhoda, áno. A čo ste dnes možno priniesli? Jednu stoličku. Je to podľa mňa tak, ako by to malo byť. Však máme veľkokapacitný dvor, áno, tam sa dajú vyniesť, ale akože raz za pol rok, štvrť rok takéto niečo vybaviť, podľa mňa tak by to malo fungovať. Čo ste sem priniesli? Rozoberali sme, budeme meniť dvere, takže sme vlastne staré dvere sme sem zaniesli, aby sme to nemuseli niesť na veľkokapacitný dvor a potom ešte skrine sme zbúrali a dáme tam nové. Obyvatelia túto možnosť veľmi ocenia, jednak nemusia tento ťažký náklad voziť do zberného dvora a riešiť ďalej čo s ním a majú to takto doslova na dosah ruky pod barákom a naozaj, že ten záujem je veľký, ako je teraz vidíte, za pol hodinu sa nám nazbierala takmer štvrťka kontajnera. Do veľkokapacitného kontajnera nepatrí všetok odpad. Ako už napovedá názov tých kontajnerov, je do nich možné umiestňovať veľký objemný odpad, ako je napríklad starý nábytok, koberce a podobne. Do kontajnerov je možné umiestniť aj čisté kovy a takisto aj elektroodpad, ktorý potom pracovníci údržby vytriedia. Určite do nich nepatria žiadne chemikálie, stavebný odpad a inak nebezpečný odpad. Na to slúžia iné sezónne zbery, o ktorých zvykneme informovať na našej webovej stránke alebo môžu využiť služby nášho
zberného dvora. Bližší harmonogram o veľkokapacitných kontajneroch v Petržalke nájdete na ich stránke. Sme začali v miestnej časti Lúky, pokračujeme na dvoroch a nakoniec prídu na rad Háje. Samozrejme, nevynechali sme ani novobudovanú časť Slnečnice. Teraz počas jarného upratovania máme celkovo 84 lokalít, ktoré môžu obyvatelia nájsť aj na interaktívnej mape, zverejnenej na našom webe petržalka.sk/kontajnery. Pre TVR Valeria Konevých. Vyše 49 tisíc deviatakov dnes prešlo testovaním 9. Nie každému žiakovi či strednej škole však na výsledku záleží. Dnes deviatakov čakala ich prvá skúška dospelosti, a to monitor 9. Zvládli testy z matematiky a zo slovenského jazyka. Pre niektorých budú výsledky dôležité pri príjmaní na stredné školy. Potom sú to iní žiaci, pre ktorých toto testovanie 9 nezohráva absolútne žiadnu úlohu, pretože ani tie stredné školy nezohľadňujú kritéria a výsledky testovania pri príjmacích skúškach na strednú školu. Gymnázium Garcia Lorku určite bude stačiť tých 90, tam dostanem plný počet za príjmačky, keď to tak napíšem, a na tú zdravotnícku to neberú. Chcela by som ísť na chemickú školu, čiže dúfam, že ten výsledok bude dobrý. Chcem z obidvoch predmetov cez 90%, aby som sa mohol dostať automaticky na aspoň moju záložnú školu, čo je Vincenta de Paul. A ešte sa hlásim na Vazovovu, na normálnu, na Slovensku, a metodovú bilingválne štúdium anglické. Už tradične potrápil deviatakov slovenský jazyk a literatúra. Najväčší rešpekt mali z čítania s porozumením. Tu ako krajina sa dlhodobo v medzinárodných meraniach PISA umiestňujeme pod priemerom krajín OECD. Treba si uvedomiť, že nech učiteľ urobí čokoľvek, tak je to na konci toho celého snaženia, je dieťa a žiak. A ak ten žiak k tomu pristúpi, že viem sa sústrediť a rozmýšľať o tom, čo čítam, tak vtedy to dieťa bude na teste úspešné. V slovenčine je hlavne o čítaní s porozumením, takže na to sa nedá až tak pripravovať, len na tie, ako je syntax, podstatné mená a proste teória. A to sa treba veľa učiť na to. Čo je taká tvoja slabá stránka? Čítanie s porozumením, by som povedal. Väčší stres asi z tej slovenčiny, lebo to je také trošičku horšie u mňa, ale verím, že to bude tiež v pohode a že sa to bude dať zvládnuť. Testovanie 9 slúži aj školám ako celoslovenské meradlo, kde sa v rebríčku nachádzajú a ako dokážu deti počas 9-ročného štúdia pripraviť. Školy v Bratislavskom kraji sú vo väčšine prípadov nad celoslovenským priemerom. Dokážem získať objektívne informácie o tom, ako je moja latka náročnosti nastavená vysoko v rámci a v porovnaní celého Slovenska. Pre TVR Mariana Podlucká. Medzinárodný projekt na zlepšenie a udržanie podmienok života dropa veľkého a sokola kopcovitého vznikol v roku 2019. Odvtedy sa pohraničný región Maďarska a Slovenska z roka na rok mení. Významnú úlohu v tom hrajú dobrovoľníci, ktorí spojili svoje sily aj počas posledného víkendu. Na trojmedzi Slovenska, Rakúska a Maďarska dobrovoľníci vysadili 250 kríkov a 90 stromov. Projekt má za cieľ podporiť chránené územie Sislie polia. Tie sú známe výskytom dvoch druhov vtákov, ktorým hrozí pomalý, ale o to istejšie vyhnutie. Cieľom projektu je zvrátiť nepriaznivý stav a celkovo zlepšiť podmienky pre dlhodobý rast populácie oboch vtáčich druhov. Naše úlohy sú také všestranné, by som povedala, aj obnova biotopov pre dropa, aj výsadba drevín, aj najmä rekreačné aktivity pre obyvateľov. A potom tam sú projektové, potom sú tam vlastne spolupracujúce organizácie ochrana dravcov na Slovensku, Slovenská ornitologická spoločnosť a štátna ochrana prírody. Oni sa zameriavajú čisto na tie aktívne ochranárske opatrenia a najmä na monitoring. Maďarská strana sa stará o realizovanie projektov na svojom území, Rakúska takisto, a slovenská strana po ich vzore zabezpečuje pomocou štyroch organizácií hneď niekoľko projektov. My v podstate sa v mnohých veciach v rámci obnovy biotopov pre dropa sa inšpirujeme skúsenosťami z Rakúska a aj skúsenosťami z Maďarska, pretože na ich strane tá obnova týchto travinobylinných spoločenstiev už bežala. To znamená, na slovenskej strane pred začiatkom projektu bolo týchto lokalíc veľmi málo. Hlavné mesto Bratislava sa v projekte zaviazalo do konca roka 2026 obnoviť až 100 hektárov travinobylinných spoločenstiev. Tomuto cieľu
výrazne dopomáha aj práca dobrovoľníkov. Počas víkendu sa ich na Trojmedzi stretlo viac ako 100. Podporujeme mesto a tieto mestské akcie a majú to naozaj veľmi pekne zorganizované aj pre deti, aj pre dospelých a aj vlastne dneska počasie vyšlo perfektne, tak sme sa radi zúčastnili. Chcela som pomôcť vtáctvu na Slovensku a urobiť niečo pekné pre druhých. A čo ste si teda zobrali pod palec? No vysadili sme asi 5 stromčekov, teraz mulčujeme a ešte uvidíme, čo bude treba robiť. Potom budeme spolu a budeme si pamätať, že sme tu boli a že aha, pozri, tento strom som zasadil a spomenieme si na to. Pre TVR Veronika Vasilková. V koncertnej sieni Klarisky sa počas víkendu stretli dva národy na jednej scéne. Predstavili sa mladí umelci, ktorí predviedli sériu hudobno-tanečných vystúpení. Divadelné predstavenie z cyklu Perlový náhrdelník hudby a tanca prináša vystúpenie mladých umelcov s piesňami a tancami rôznych kultúr. Tento koncert sa v Klariskách odohral ešte začiatkom februára. Po úspešnej premiére neváhali organizátori v tom pokračovať. Pripravili sme tako pekné predstavenia a talentované umelce zo Slovensko a z Ukrajiny vytvorili takú rozprávku plné lásky a radosti a to je skvelá taká spolupráca. A organizátor je klub FIDES, Združenie медіації онлайн. З колегами ми заложили клуб FIDES. Цілем є зближування комуніт. А помагаємо людям статься сучастю словенської сполочності. Клуб Фідес організує такето подуяття в співпраці з сукромним танечним консерваторієм Липтовський Градок, але з підпорою Братиславського культурного і інформаційного страдіска. Náš systém, cez ktorý robíme tie podpory, je vlastne veľmi férový, rovný a otvorený pre všetkých. To je jeden moment, ale samozrejme sa snažíme aj my tú tému podporiť v rôznych iných spoluprácach. Realizovali sme v spolupráci aj koncert vo februári pri teda smutnom výročí druhého roku vypuknutia vojny na Ukrajine. Rovnako sú to aj výstavy s ukrajinskou ambasádou alebo so školami a študentami, ktorí tu sú. Takže snažíme sa tú tému dať do pozornosti. Myslíme si, že to je veľmi dôležité. Takéto podujatie prispievajú k budovaniu porozumenia, empatii medzi ľuďmi a z rôznych kultúr a sociálnych skupín. Tak myslím si, to je veľmi, veľmi dôležité. Mladí umelci pripravili rozprávku z obdobia baroku. Na pódiu sa stretli hudobníci, tanečníci, speváci a jednoducho talentované osobnosti. My tu v podstate prvýkrát vystupujeme, lebo my sme z tanečnej školy a toto je naša taká prvá akcia. Dnes sme si pripravili balet, ktorý vlastne predstavuje princa a kráľovnu a princ si vyberá, prídu princezny zo všetkých krajov a on si má vybrať tú, ktorá sa mu najviac zapáči. Presne, ja budem predstavovať baroko, španielské baroko, budem tancovať a budem hrať skladbu Scarlatti. Takže to bude taká rozprávečná atmosféra, ktorá podarí divákom veľa pozitívnej energii, veľa zážitkov, ktoré by oni nezískali v bežnom živote. Pracuje sa mi veľmi ľahko a dobre, lebo aj Slováci majú veľmi krásny talent aj tancovať, aj spievať, aj my Ukrajinci. Takže sme ako jeden národ. Každá krajina má vlastnú kultúru, takú inakšiu, čiže sa navzájom môžeme nejako inšpirovať. Ja tiež súhlasím, že tá kultúra je iná a myslím si, že sa tak doplňame, že si tak pomáhame navzájom. Pre TVR Valeria Konevých. Telovýchovná jednota Sokol Bratislava sa nevenuje len vrcholovej modernej gymnastike, ale zameriava sa aj na krúžkovú činnosť. Tá poskytuje deťom základy gymnastiky, ale aj pohybu všeobecne. Špagát, mostík, skokice, švíhadlo či pohyby obručov, tak aj toto sa učia deti na krúžku modernej gymnastiky. Tá je určená všetkým od 6 rokov, ktorí sa chcú naučiť niečo nové a zabávať sa športom. Tento rok sme vyskúšali také moduly, učia sa, mali sme za sebou balet pár hodín, potom sme mali pár hodín o flexibilite, mali sme pár hodín akrobácie, cvičili sme s obručou,
to bolo skoro mesiac a pol, lebo toho bolo veľa. A cvičili sme, teraz ste videli švihadla, ešte nás čaká tento rok lopta, nejaké tanečné hodiny, takže sa snažíme vlastne zo všetkých tých oblastí gymnastiky im ukázať nejakú časť hravou formou, aby ich to bavilo. Naučila som sa kolísku, potom mostík a stojku. Čo ťa najviac tu baví? Všetko. Nedá sa povedať, že jedna vec. Ja poviem, že všetko, fakt. Podľa mňa to nové, čo sa učím, a ešte učiteľka, trenérka a kamarátky. Chodí sem druhý rok, tréningy má iba jedenkrát do týždňa, lebo je to skôr také nesúťažné kategória. Takže tým pádom ju to aj viacej baví, ona z tých súťaží má hrôzu. Ide o krúžok, čiže deti nesúťažia. Ak by však chceli, môžu sa posunúť do programu C, ktorý je najnižšou kategóriou modernej gymnastiky na Slovensku. Je vlastne tiež stále rekreačná gymnastika, ale už sa tam dá aj súťažiť. Takže z krúžku určite posúvame deti do C programu, keď vidíme, že tam je potenciál a deti chcú a rodičia chcú chodiť na súťaže. Tak v tom prípade áno, posúvame deti a máme aj veľa takých detí vlastne v C programe, ktoré vyšli z krúžku. Aj toto je dobré, ale asi by som chcela postúpiť viac. Super. Čo musíš pre to všetko urobiť? Musím sa snažiť a musím trénovať. Mňa toto baví veľmi, ale možno by som chcela aj postúpiť troška vyššie. Gymnastika patrí ku základom každého športu. Práve takýto krúžok môže byť štartovacou čiarou pre iné športy, ktorým by sa mohli deti v budúcnosti venovať. Či už si vyberú krasokorčuľovanie, futbal, volejbal či atletiku. V každom jednom nájdu aj kúsok gymnastiky. Máme tu dievčatá, ktoré robia krasojazdu na koni, alebo sú akvabely a majú to naozaj, alebo krasokorčuliarky, ktoré to majú ako doplnkový šport. Podľa mňa gymnastika je vhodná pre všetky športy ako základ, čiže keď tieto maličké deti prídu na gymnastiku, tak potom v staršom veku môžu ísť na akýkoľvek šport a majú to ako veľkú výhodu. Pre TVR Mariana Podľudská. A to je na dnes všetko. Ďakujeme za pozornosť a želáme príjemný večer. Správy TVR tu pre vás budú opäť v rovnakom čase aj zajtra. Dovtedy, dovidenia.